Přišlo někdy ve vašem životě nějaké jako omámení z toho úspěchu, anebo to ještě nenašlo, nedostalo se to do takové fáze? Akože nedostalo a práve asi pred týždňom som sa o tom bavila s kamarátmi, že keď som mala taký ten asi pre ľudí a pre verejnosť najväčší nejaký výtlak, by som to povedala, alebo vrchol, keď vyšiel seriál Iveta, tak pre niektorých ľudí som sa objavila a bola som akože zrazu nejaký nový objav na scéne, ale ľudia, ktorí ma poznali, tak vedeli, že to trvalo skoro 15 rokov. A ja som si vlastne ten moment veľmi neužila. A teraz spätne mi to je strašne, ma to mrzí, pretože to bolo veľmi pekné. Samozrejme bolo príjemné, že ma zastavovali ľudia na ulici, písalo mi veľa ľudí, či už médiá hovorili pozitívne o tom mojom výkone, ale ja som si to vôbec neuvedomovala. V mojej hlave sa práve vtedy dialo, že to bola určite náhoda a musím makať. Sú dni, keď si proste poviem, že som fakt dobrá a sú dni, keď nad tým akože pochybujem. No.